Parlament bude hlasovať o zavedení stropu na dôchodkový vek po výške 64 rokov. Po jeho zavedení sa zruší automatické prispôsobovanie dôchodkového veku dĺžke života. Tento návrh bol predložený bez analýzy, na základe ktorej by bolo možné posúdiť jeho vplyv na všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, na verejné financie a na firmy. Navyše ide o najnižší dôchodkový vek medzi všetkými krajinami Európskej únie. V súčasnosti platné automatické prispôsobovanie dôchodkového veku zabezpečuje, že budúce generácie budú tráviť na dôchodku zhruba rovnakú dobu ako dnešné generácie. Zároveň platí, že dôchodkového veku sa dožíva čoraz viac ľudí a dodatočné roky života strávime prevažne v zdraví. Podľa našej kvantifikácie by zavedenie stropu znamenalo, že dôchodky budú nižšie takmer o 10%, že slovenská ekonomika bude slabšia vzhľadom na to, že jej budú chýbať pracujúci a deficit dôchodkového systému by spôsobil postupné narastanie dlhu až o 138 miliard eur. Budúce vlády budú mať iba dve možnosti. Opätovne zvýšiť dôchodkový vek, čo bude ešte komplikovanejšie, pokiaľ bude toto opatrenie schválené v Ústave Slovenskej republiky, alebo prijať iné opatrenia, ktoré budú kompenzovať negatívne vplyvy. Môže ísť o zvýšenie daní a odvodov, alebo obmedzenie výdavkov na školstvo, zdravotníctvo a iné služby, ktoré v súčasnosti štát poskytuje. Pre ilustráciu ide o náklady vo výške dnešných sociálnych dávok alebo všetkých verejných investícií. Mohlo by to znamenať zvyšovanie odvodov až o štvrtinu alebo zvyšovanie firemných daní až o polovicu. Dopady zastropovania dôchodkového veku významne ohrozujú dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Preto je potrebné analyzovať tieto dopady nielen z krátkodobého, ale aj dlhodobého horizontu a navrhnúť kompenzačné opatrenia. Nápravné opatrenia v budúcnosti budú výrazne drahšie a pre ľudí bolestivejšie.